Milí žiaci a študenti, dnes na výpisoch uvidíte bilanciu svojich výsledkov za prvý polrok. Chcem sa vám poďakovať za vašu snahu pri seba zdokonaľovaní. Oceňujem každé pozitívne prekonanie samého seba pri práci na hodinách, pri domácej príprave i každé sebavzdelávanie mimo školy. Povzbudzujem tých, ktorí dosiahli svoje zlepšenie, aby sa neuspokojili. Nech vás ženie vpred vidina ešte lepšieho ja. Povzbudzujem tých z vás, ktorým sa aj napriek snahe nepodarilo dosiahnuť lepšie výsledky, aby prekonali sklamanie a v druhom polroku hľadali cesty k zvládnutiu osobných cieľov. Blahoželám tým, ktorým sme udelili pozitívne výchovné opatrenia a ďakujem im za vzor, ktorý nám všetkým ukazujú. Vyjadrujem jasné očakávanie od tých, ktorým sme museli udeliť negatívne výchovné opatrenia, aby sa v budúcom polroku snažili nastaviť na svoje ciele tak, aby sa im negatívne opatrenia neopakovali. Osobitne myslím na vás, študenti, pred maturitou, i na vás, žiakov, pred testovaním 9, a na všetkých z vás, ktorí v budúcom polroku idú na prijímacie konanie na strednú alebo vysokú školu. Zaberte, naštartujte sa, neuspokojte sa s priemerom. Veď lepší svet môžu urobiť len dobrí a múdri ľudia. Očakávame to od vás a škola sa na vás spolieha. Vaše výsledky sú aj našimi výsledkami. Spolupracujte s učiteľmi a nechajte sa viesť ich povzbudením k prekonaniu seba. Želám si pre vás všetkých zdravý svet, psychickú pohodu a jasné smerovanie k dobru. Mám vás rada a modlím sa za vás všetkých každý deň.